V tomto videu si ukážeme tie najznámejšie strety medveďa s človekom na Slovensku. Väčšina medveďov je opatrná a veľmi radi sa stretnutiu s človekom vyhnú, ak im to situácia dovoľuje. Malé percento stretov sa však skončí nepríjemnou situáciou alebo dokonca útokom, a to spravidla, ak človek medveďa prekvapí alebo ak sa cíti byť zahnaný do kúta, prípadne ak samica ochraňuje svoje mladé. ...17. marca 2024. Medveď vbehol do mesta na pravé poludnie, správa obletela celý svet. Bol to obrovský šok, ktorému ľudia najprv nechceli uveriť. Priamo na poludnie v nedeľu sa v širšom centre Liptovského Mikuláša ukázal medveď. Utekal okolo mimoriadne frekventovaného nákupného centra, cez ulicu, ktorá by bola o deň neskôr plná detí. Incident sa začal približne o 11:53 pri škole, kde medveď zranil staršieho pána. Následne sa dostal k nákupnému centru, kde poranil 10-ročné dievča. V ďalších častiach mesta došlo k stretu so ženami a napokon unikol cez hlavnú cestu k rieke Váh. Celkovo utrpelo zranenia 5 ľudí. Všetci však podľa správ utrpeli len ľahké poranenia a boli prepustení do domácej liečby. Ďalší prípad sa stal v roku 2017 v bike parku Malino Brdo. Na 2 adrenalínových nadšencov z ničoho nič vyštartoval veľký medveď. 2 muži tak prežili sekundy strachu a adrenalínu, o ktorý nepochybne nestáli. Na videu môžete vidieť samotný útok aj bezprostredné chvíle pred a po útoku. Ďalšie video zachytáva mrazivé sekundy pred útokom a ešte mrazivejší útok medveďa, ktorý bol našťastie menší, preto muž útok prežil. Na videu je vidieť aj počuť nielen útok medveďa, ale aj použitie spreja na medvede. A skočme hneď na ďalšie video. Toto video zachytáva opäť 2 horských cyklistov a ich prekvapivý stret s medveďom. Hej! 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 Ideš! Hej! Tam zostaň! Zostaň tam! Na ďalšom videu sú lesní pracovníci, ktorí neboli 2-krát nadšení z návštevy medveďa. Toto stretnutie však našťastie bolo skôr úsmevné a zaobišlo sa bez vysloveného útoku a zranení. No ty kokotko vyjebany, čo? Kokot, nie ty pes wyjebany. Już opuszczę.
Nasledujúce video obletelo celý slovenský internet a diskutujúcich rozdelilo na dva tábory. Jedni hovorili o pochopiteľnom akte sebaobrany, druhá strana poukazovala na použitie sekery a podozrievala muža, že medveďa vyprovokoval. Posúďte sami. Ďalšie video nezachytáva útok na človeka, ale útok na fotopascu. Medvedica pravdepodobne zacítila z fotopasce neznáme pachy a preto inštinktívne zaútočila. Predposledné video zachytáva nezodpovedné provokovanie medveďa zo strany turistov v Nízkych Tatrách. A bonusové video nakoniec, ktoré zachytáva medveďa, ktorému sa podarilo uloviť pomerne veľkého jeleňa. Medveď ho ťahá do lesa zatiaľ, čo jeleň ešte stále žije, aj keď značne vyčerpaný a zrejme aj vážne poranený.